Tondo? Bol, tu Tondo, ty ma najba ty kokot. Že koko, nefúkaj tak vyjebmaný skvrný vrtulník, ty kokot, bol Tondo? Bol. Kedy bol, ty kokot, ma najba ty kokot, daj to, naj mu. Čo, ty si Tondo? Tondo, Tondo. To je Tondo. Ty King Kong. King Kong. Tondo. Ty koko. Piči, ja si tu pripadám nejaký skurvený vešiak. Ty si Tondo? Ja som Tondo. Ja som Tondo, čau, ja som Matro. Tondo, Tondo, Kubo. Čau, Kubo. Tondo, Kubo, Tondo, Vojto. Vážne si Tondo? Náhodou, vážne. Tondo, Vojto. Náhodou, vážne. To je kameraman. Tam máš. Lapču, také beno. Som skočil domov do rieky a utopil si sa. Utopil si sa. Sorry Tondo, aby som sa utopil. Ani sa, aby som sa utopil. Ne, nemusí sa kvôli mne topiť. Ale aby som sa utopil. Ale Tondo. Ale Tondo si Tondo. A poďme do rieky sa utopiť. Toto keď budeš zajtra pozerať. Toto keď budeš zajtra pozerať, je dobré. Tondo. Poďme hojebať Tondo. Poďme hojebať. Poďme hojebať Tondo. Ne, idem na to. Kubo, ty si jaký Ku Klux Klan? Ešte by videl, dajme to, že sa nesmiedaš. Čo? Že sa nesmiedaš, ty kokot. Kokot. On mu jakú jebol, ty kokot. Čo je to ono? Toto sa dáva za hlavu? No, v jeho prípade áno. Kokot, taxík. Taxík vám ide. Nevadí, však on sa nedojde nekej. Tomáš nechaj tak, ne? Bacha! Pozerajte, ty kové pičovi, než ho jebneš o to, ty kokot. Než ho jeb na to, ty... Ja sa nenechal. Na Tonda! Prečo som nechal že ho dám tam u neho? Ja už som triezvy. Ja by tomto tak sa utopím. Ja by Tonda umel na smrť. Kokot. Je tu Tondo ešte? Ja nejdem ho tu chlapce. Tondo by som tam veľmi. Ty si Tondo. Dám fotku odtiaľ. Ne, budem musieť stopnúť nahrávanie, to nie je dobré. Počkaj, chce som ja. Cez teba? Ja tu mám telefón, ty kokot. Ja mám. Môžem mať telefón? Volaj. Ne, možno aj to je ono. To je Málo si pil. Nedok chytia hoď do piče. Počkaj. Krváca ti prst. Podrž tento, podržíš. Strieť tento. No. To je už môj. To bude tvoj? Aj môj. Koľko to nefunguje? Ty. Poďme, ideme domov už. Počkaj. Ty si akú dostal šupovu. Kto, ja? To bola facka, ne? To bola facka. Ale to bola taká... Taká otcovská. Počkaj. Ja vieš, on ma omračilo, ty kokot. Som sa snažil to zakryť, ale nešlo to. Počkaj, nemám hovoriť. No čo chalani? Počkaj chvíľočku, bočím do bolu. Nerieš, potom ti to vysvetlím. Počkaj, nefunguje mi dve tlačky, nefungujú. ti to vysvetlím. My sme úplne za kokot, to Najväčší grúzrov. kokoti. Počím do bolu. To je jaký najebať. Ty kokot, je rozjebané prsty, čo ti jebe. Vieš, pohode chalani. Počkaj. To je vnými. Počkaj. Idem piču, to je ono, to je znamí? Dobre, mám posledných 15 sekúnd. Kokot, rozjebané prsty, všetko, ty kokot. Zajtra sa budeš pamätať. Tak to má byť do piče. Jaké hlúpi, vy ste street fighteri proste, tak to má byť. To sú takí street fighteri, jak ja som...